Saška, ty si tradičnou účastníčkou týchto veteránskych zrazov. Predpokladám, že si sa tešila aj na tento ročník. Áno, je to môj 10. ročník. V podstate ja som začala v roku 2016. To bol môj prvýkrát, čo som išla na tom Renaultíku 4CV. A vlastne teraz je rok 2016, čiže to je v podstate moja 10. jazda s veterán klubom. Stále Renaultík? A nie, je to Tatra 603, už asi 5. rok, 5. alebo 6. rok idem na Tatre 603. Už je to taká moja láska terajšia, takže tak. Celkovo sa ti ako páči atmosféra tohto podujatia? Stále má čo priniesť, stále má takú tú májovú peknú atmosféru? Určite áno, teraz to nám trošku, stále hovoríme len o tom počasí, že teplo, ale teraz je v podstate trošku chladnejšie, ale mne sa to v podstate páči vždy, že je tu veľa ľudí, prídu vždy noví ľudia, ale prídu aj tí, ktorí chodia sem každý rok. Neviem, či sú tu nejaké nové vozy, určite sú tu aj nové. Ja si myslím, že vždy je čo ukázať aj tým mladším generáciám a v podstate aj nám a starším, takže tak. Chodia stále aj spomienky na Maníka, vlastne, ktorý toto celé, ako sa hovorí, spískal, založil a ujalo sa to a drží sa to doteraz. Určite áno, Starky nám všetkým veľmi chýba. Úprimne povedané, že ja som si poplakala pár dní pred týmto podujatím, keď sme vlastne pripravovali veci a celkovo, keď sa riešilo to, že kto ako pôjde a tak. A teraz už som v takom móde, že ja väčšinou to začínam prežívať buď predtým alebo potom, ale chýba nám, všetkým nám chýba.